Vanessa. Dnes ideme točiť kuchára amatéra, hej, a urobíme mafiny. No, tak. Nemáme všetko. Hurá do obchodu! Čo sme nemali, hej? Čokoládu, jablko. Môžeme ísť variť. Dobre, takže čus, moje meno je Fešli, toto je Vales. Dnes vozítame pri Kuchár amatér časti 2. A dnes si urobíme čo? Mafiny s čokoládou. Jasne, že nebudeme to ďalej okecávať, ideme na mafiny. Dobre, Váška, čo budeme potrebovať na tieto úžasné mafiny? No. Také tie rýchle mafiny ideme robiť, hej? No, takže. Dobre, 200 g hladkej múky. Jablko na osvieženie. Samotná čokoláda. Potom tu máme vanilkový cukor, jeden balíček. Áno. Potom prášok do pečiva, tiež jeden. Kypriací prášok. Kryštálový cukor, to tam bolo 100 g. Potom olej. To je teda olej, morník. Olej! Mlieko. A jedno vajíčko. Jedno? Jedno. To je smutné. No, Bohužiaľ, šetríme na vajíčko. tento recept by mal trvať koľko? 20 minút až 15. Hej, a je pre 12 ľudí. 12 porcií by malo byť z toho, takže... Ak nevíde, budeme vedieť prečo. Čo košičky nemáme? My nemáme košičky? Máme. Ale ja Počkaj. Červené. Dobre, máme košičky. Ej, mám košičky. To je asi zlá pesnička, ale nevadí. Dobre, ideme na to. To bolo hlavne Haló. Cukor, vole. Cukor všade. To je užitočné. Skúsime dať takto, jeden pohár. Ja zatiaľ idem rozdrobiť čokoládu, aby... Tu som celá ja, ako šéf pohár. Čo mám ja robiť? Trúhať jablko nebudem. To nebudeš. Kurva. Jablko sa tam dáva na to, aby to nebolo... Aby to proste bolo také vlážnejšie. No. Proste, aby to nebolo suché jak babou. Lebo kto má rád suché? Čokoľvek. Toto je neviem koľko. Som videla, že to je to 2. Zabili ma! Ja zdохnem! Doriši! Všetko sa nám vylialo. Tento jediný drží. Ten akože it's ok. Dámy a páni, Horí to. náš výsledok. Oh yes. Tože aké to je podľa teba? Výborné. A je to! Kámo, to je tak dobré. Dobre, takže pre dnešok video je to všetko. Podľa mňa sa nám tie mafiny podarili. Akože
celkom, aj keď sme tu mali trochu problémy s tým. Výzorovo to možno není bovie čo, ale je to o tej chuti. Takže pre naše video je všetko. Ak sa vám video páčilo, ste like, poprípade odber. S vami to bola Fešli, Vanessa, Krpec a my sa vidíme pri ďalšom Kuchári Amatér. Čus! A my ideme jesť, poďte. Toto bude Ladone mobile.